Dom kultúry Javorina v spolupráci s mestom Stará Turá zorganizovali 7. augusta na námestí Slobody podujatie zamerané na praktické ukážky výroby ľudovo-umeleckých predmetov pod názvom Remeslá našich predkov. Mám veľmi silný vzťah k folklóru, k ľudovým tradíciám, k ľudovým zvykom a chýbalo mi takéto nejaké podujatie tu na Starej Ture, tak preto som vlastne ako podnetila zo pár ľudí Dom kultúry, som iniciovala, teda oslovila, či by nesúhlasili s tým, aby sme spoločne urobili takéto podujatie. Prvá akcia boli vianočné trhy. Keďže boli úspešné, tak sme hľadali vlastne ďalšie možnosti. Ďalšia sa nám javila ako vhodný čas, vhodné obdobie počas Veľkej noci, alebo teda pred Veľkou nocou. No a keďže sme to už mali trošku tak rozdelené do tých určitých ročných období, tak sme si povedali, že nám troška chýba počas leta, pretože vieme, že leto je obdobie, kedy sa konali vždy tradičné trhy, tak sme si vlastne povedali, že aj ten letný trh remeselníkov bol veľmi zaujímavý. A ako vidíte, ujalo sa to, vlastne ľudia sú spokojne, radi prichádzajú a cítia sa tu veľmi dobre. No chceme predovšetkým ukázať vlastne skutočne tie zvyky a zručnosť a schopnosti ľudí, ktorí v minulosti vlastne prevádzali takéto veci počas zimy, pretože vlastne tí gazdovia počas leta a jary nemali na to čas, ale počas zimy vlastne jeden sa venoval nejakému remeslu a takýmto spôsobom vlastne využívali tie dlhé zimné mesiace. A sme veľmi radi, že vlastne v tomto našom okolí sú stále ešte ľudia, ktorí sa vlastne venujú týmto remeslám, ktorí to podporujú a predovšetkým sme chceli vlastne ukázať deťom a mládežníkom, že dá sa aj zručnosťou zabaviť, rozptýliť a hľadať vlastne náplň toho voľného, alebo teda využiť ten voľný čas, ktorý deti majú, pretože v tejto dobe skutočne v čase počítačov a televízie málo kto si nájde dobrú vôľu a ochotu, aby sa venoval aj nejakej zmysluplnej činnosti, pretože myslím si, že toto je podstatne zmysluplnejšie a príjemnejšie pre tie deti a poučnejšie, ako pozerať do počítača alebo hrať sa na počítači a teda pozerať televíziu. Po 5. tu návštevníci mohli vidieť prezentáciu tradícií a tvorivosti rôznych remeselníkov. S akým remeslom sa tu dnes prezentujete? S keramikou, netradičnou, záhradnou a dekoratívnou, ktorá zostala kedysi ľudia, čo robili ručnou prácou a s tým sme presadiť akože remeslá, ktoré by sa mali uplatňovať a dodržávať v históriách. Ako ste sa k tomuto remeslu dostal? No tak dostali sme sa aj takým spôsobom, že prestali nám platiť. Kde sme pracovali, tak sme sa museli začať živiť s niečím. No ja som ako sluchovo postihnutý a ja som to robil od 10 rokov. Ja som najprv vyšíval, potom také obrazy, obrúsky a potom, keď som prešiel keď som mal 18 rokov, tak zase som robil také postavičky všelijaké, to som akože zváral plamenom, alebo som robil stojany na stromček. A potom mi jeden paták povedal, že bola čo sa robí ako chránená dielna, tak ja som sa potom išiel prihlásiť. Tak to bolo pre mňa jak tvorené. A jeden mi hovorí, nemeškaj, chod, to je jak pre teba. To už je 15-ročná záležitosť osobne moja a 20 rokov som sa pohyboval po takej spoločnosti, kde bola kovácká dielna. Jednoducho som k tomu ako si spojil som sa s tým a začal som si budovať svoju vlastnú dielňu a dostal som sa na tú úroveň, že v podstate teraz chodím takto a spestrujem toto prostredie takýmto typom remesla, ktoré už v podstate je úplne na vybretie a mám z toho veľmi dobrý pocit. Robíme užičky, varečky, smetannice a také, no, čo príde. Ako sa tomuto remeslu venujete a ako ste sa k nemu dostal? No, robili to naši rodiče, fabriky nebolo, išli dohovor, pravda, Janko, tak to bolo, no. Takže rodinná tradícia? No, rodinná tradícia, áno. V kultúrnom programe sa predstavila folklórna skupina Rodina Hlbocká, ktorá bola príjemným spestrením tohto podujatia.
sobotu 15. augusta sa v lokalite Dubník uskutočnil 23. ročník staroturianskeho triatlonu. Je to šport, ktorý si v poslednej dobe získal vo svete, ale i u nás veľkú popularitu a svojou atraktivitou láka všetky vekové kategórie mužov aj žien. Triatlon tvoria 3 disciplíny aeróbnych športov: plávanie, cyklistika a beh. Účastníci pretekov na Dubníku plávali 750 metrov, bicyklovali 20 kilometrov na trase Dubník, Stará Tura, Vaďovce, Kostolné, Hrašné, Dubník za plnej premávky. Beh okolo jazera mal dĺžku 5 kilometrov. Na 23. ročníku triatlonu v Starej Ture sa zúčastnilo 26 pretekárov. Máme tu spektrum rôznych pretekárov. Keď to pozrieme, také sú tu z Mijavy, Sportklub, Komárno, z Bratislavy, Veľké Bierovce, dokonca tu máme pretekára z Ameriky, z Lakewoodu, z Alabamy. Kto všetko môže štartovať? Tak štartovať môžu amatérski pretekári, ktorí sú zdravotne v pohode a štartujú vlastne na vlastné nebezpečie. A sú tu kategórie dorastenci od 14 rokov do 18 rokov, potom sú muži od 18 rokov do 50 rokov a potom sú tu veteráni. Tie isté kategórie sú aj v ženskej disciplíne. V tomto ročníku staroturianskeho triatlonu sa najviac darilo Lukášovi Svobodovi z Mijavy, ktorý celú trasu zvládol za 1 hodinu, 14 minút a 53 sekúnd. Na druhom mieste skončil s výsledným časom 1 hodina, 15 minút a 24 sekúnd Pavol Juráš, taktiež z Mijavy. A z 3. miesta sa tešil Pavol Dobijaš z Melčíc s časom 1 hodina, 17 minút a 55 sekúnd. V kategórii družstva najlepšie skončili staroturianci v zložení Milan Harušťak, Jaroslav Kubrický a Vladimír Ondrejka, ktorí celú trasu zvládli za 1 hodinu, 15 minút a 45 sekúnd. Stará Tura Cup 2009 bol názov futbalového turnaja, ktorý sa uskutočnil 16. augusta v športovom areáli. Zúčastnili sa ho žiaci, ročník narodenia 2000 a menej z Nitry, Púchova, Trnavy, Piešťan, Mijavy a Starej Turej. Hralo sa systémom každý s každým, 1x25 minút. Po vzájomných zápasoch sa na prvom mieste a tým i víťazom turnaja Stará Tura Cup 2009 stalo žiacké družstvo PFK Piešťany, ktorí získali 15 bodov. Druhá priečka patrila Púchovu s 10 bodmi. O bod menej a tým tretiu priečku obsadil Spartak Mijava. Domácemu družstvu MFK Stará Tura so 6 bodmi patrila 4. priečka. Na 5. mieste skončila Lokomotíva Trnava a na 6. FC Nitra. Tento turnaj sa uskutočnil v rámci prípravy na ďalší ročník žiackych súťaží, ktorý sa začína 9. septembra. Hej, načúvaj, dievčatka, načúvaj, no hej.